No milí priatelia, nie všetci ma poznáte až tak blízko, ale ja som dosť šialená v niektorých veciach a ja som si dala taký záväzok, že tento rok vyleziem na 3 aktívne sopky a začínam svoj prvý trip na Bali. Ideme hore na sopku Batur. Sú 3 hodiny ráno. Toto je môj sprievodca. A idem vyliezť hore na sopku. Cesta trvá cez džunglu, cez les. Také 2 hodiny a prídeme hore akurát na východ slnka. Takže idem si to užiť. Máme takú prvú väčšiu zastávku. Ideme už 50 minút. Tu prichádza ďalšia skupinka niekde pod nami. Môj sprievodca tiež oddychuje. A tam je vlastne pod nami, tam sú dediny, obce. Tu idú ďalší turisti. Trasa je dosť náročná, musím povedať. 2 kilometer. Chlapci tiež dychčia. Chvála Bohu, už neprší. Keď sme sa pustili na túru, tak dole ešte pršalo. To sme ešte mali aj prší plášť, ale potom bolo v tom aj veľmi teplo, tak sme sa potom povyzliekali, už neprší. Je pekne, super, páči sa mi všetko. Ideme ďalej, pokračujeme. Tak priatelia, už sme došli do cieľa. Sme hore na sopke Batur. Teraz ešte je tma. Tak Puty mi išiel teraz pripraviť raňajky. Tu budem raňajkovať. To všetko pripraví a potom si počkáme na východ slnka, aj keď je zamračené. Ale uvidíme, že aké to bude. Prichádzajú aj ostatní. Chvála Bohu, neprší. Tak dúfam, že nám to vydrží. Už je 6:30. Slnko už aj vyšlo, len sme ho nevideli, lebo je naozaj veľmi zamračené. Aj taká veľká hmla. Takže skoro nič nevidíme. Nevidíme to, čo vidieť na krásnych fotografiách, ktorých je plný internet, keď je krásne, čisté, všetko, krásna čistá obloha, že vtedy jak vidieť celý ten kraj a všetko okolo toho, ak je naozaj veľmi pekná, čistá obloha, tak úplne vidieť až na ďalšiu sopku Abang a Agung. A keď je naozaj skutočne veľmi dobré počasie, tak vidieť až ostrov Lombok, kde vidieť obrysy ďalšej sopky Rinjani. Ale teraz nám to nevyšlo. Ale takto aspoň ukážem, že ako to asi vyzerá. Tie 4 kilometre, čo sme išli smerom hore, sme dali za tie 2 hodiny. Tak hore je teraz 15 stupňov, zima je, ako vidíte, aj fúka vietor, takže celkovo je aj taký pocit chladu. Zima je, však každý je naobliekaný, mikiny, kabáty. Napríklad dole pri pobreží je 30 stupňov a tunak hore na sopke Batur, takisto na Bali a je tam ráno o 6:30 15 stupňov. Zima a vietor, ale naozaj sa oplatilo sem vyliesť, lebo má to svoje čaro. Je to naozaj niečo unikátne. Hore na sopke je jeden bod, kde sa každý fotí, kde robia videá, lebo keď je pekne čisto, tak odtiaľ to je naozaj veľmi pekný výhľad. Tak sa tu fotím aj ja. A tu ešte troška pozriem to okolie, lebo sa už tak troška aj vyčisťuje, už tak odchádzajú tie mraky, tak aspoň vidím tak troška, že asi kde sa nachádzame, je to už troška také lepšie. Také lavičky, tu si ľudia posadajú, tu sa naraňajkujú.
Ideme už dole a ako vidíte, dopravná zápcha. Jak schádzajú ľudia dole. Tak je takáto zápcha na sopke Batur. Cestou dole ideme úplne inou trasou, ako bol výstup. To je kvôli tomu, aby sa tam nejako ľudia nestretávali. Takže úplne iná trasa smerom hore a úplne iná trasa smerom dole a toto je láva. Po daždi je to mokré, vlhké, klzavé, tak treba veľmi dávať pozor, že ako ideme dole. Cesta smerom hore je omnoho náročnejšia, tam bolo omnoho náročnejšie vystupovať, prejsť cez tie jednotlivé kamene, cez tú lávu, takže už teraz cesta dole, cez tento les alebo cez túto džunglu je to už úplne menej náročné, len sa dosť šmíka, takže treba dávať pozor, ale je to veľmi, veľmi ľahká cesta dole oproti tomu, čo bola cesta hore. Každý deň sem chodí nespočetné množstvo ľudí a teraz je ešte zlé počasie, vôbec to nejako nepraje tej turistike a denne je tu aj 600 ľudí. Už sme zliezli nižšie zo sopky a tu sa už leta troška vyčistilo, takže nie je už taká malá a nie sme v tých oblakoch, takže vidieť tu pod nami krásne jazero. A tu sa ešte môžu zobrať aj takéto motorky, keď si niekto chce skrátiť cestu dole. Takže takýto cross ride robia. Toto vynecháme, lebo to je podľa mňa dosť divoké. Ja pôjdem dole aj pešo po vlastných, ale je tu možnosť si to urýchliť. Taxi. Ale krásny je výhľad už aj z tohto bodu a jak ideme tou džunglou, to je tiež veľmi, veľmi pekné a zaujímavé. A tu sa nám naskytne výhľad na najväčšie jazero na Bali, jazero Batur. Celý výstup na sopku Batur je veľmi dobre zorganizovaný. Ja som si objednala trip na túto turistiku. Šofér prišiel po mňa na moje ubytovanie v noci o 1:00. Niečo po 3:00 sme boli už priamo v dedine, odkiaľ potom začínajú samotné výstupy na tú sopku. Tam ma odovzdal miestnemu sprievodcovi, ktorý ma potom vyniesol hore na tú sopku. Po celý čas bol so mnou, pripravil mi raňajky, aj ma zniesol späť. Sprievodca vás potom opäť odovzdá šoférovi a ten vás zavezie späť na ubytovanie alebo kde len chcete. Takže ja som veľmi rada, že som túto výzvu dala a naozaj som mala skvelý výstup na sopku Batur na ostrove Bali.